Ahoj Maroš, ty už niekoľko týždňov usporiadáš takú akciu alebo podujatie, ktoré sa volá Čaj o 5:00 s maklérom. O čom vlastne je a pre koho je určené? Ahoj Julka, áno. Tak táto akcia alebo podujatie s názvom Čaj o 5:00 je určené pre všetkých ľudí, ktorých aspoň okrajovo zaujíma niečo týkajúce sa nehnuteľnosti. Rozbehol som to na popud ľudí, ktorí chceli vedieť odpoveď na otázku aktuálnej hodnoty ich nehnuteľnosti a respektíve ľudí, ktorých zaujímalo, či majú svoju ďalšiu nehnuteľnosť prenajímať, respektíve za akých podmienok, ako taká nehnuteľnosť na prenájom má vyzerať. No a práve na to je určený práve ten čas v stredu podvečer, aby sem prišli, bez toho, aby si museli dohadovať termín a ja im zodpoviem na všetko, čo ich bude zaujímať. A čo všetko môžu s tebou klienti prebrať? Z najväčšej časti tých ľudí zaujíma vážne tá aktuálna trhová hodnota, za ktorú v prípade potreby by vedeli svoju nehnuteľnosť predať. Ale nie je to len o tom predaji. Treba si však uvedomiť aj to, že bývanie alebo potreba bývania je základnou ľudskou potrebou. To znamená, či už ideme hľadať pre mladý pár ich prvé bývanie alebo prvú nehnuteľnosť na prenájom, následne, keď sa rodina rozrastá, tak hľadáme pre tie rodinky dvoj- alebo trojizbové byty. Tie časom potom menia práve za rodinné domy, alebo riešime žiaľ aj proste situácie, ktoré v našich životoch nastávajú, ktoré sú proste smutné a to pri stráte blízkych a po dedických konaniach. Napríklad ľudia chcú vedieť, čo s danou nehnuteľnosťou majú robiť, ak v prípade toho, že všetci dediči majú svoje vlastné bývanie a proste tá zdedená nehnuteľnosť sa stáva v úvodzovkách nepotrebnou. A čo ak klienti výslovne neriešia tému realít, ale zaujíma ich skôr téma financovania? Ak ich zaujímajú otázky ohľadom financovania, tak na to máme v kancelárii človeka, finančného sprostredkovateľa Michala Martona, ktorý im zodpovie práve na všetky takéto otázky ohľadom financovania. Či už ich zaujímajú aktuálne úrokové sadzby, alebo ich zaujímajú rôzne akcie tých daných bank v tomto momente, respektíve ak chcú vedieť, koľko vlastne vedia dostať hypotekárny úver na kúpu nehnuteľnosti, tak na to slúži finančný sprostredkovateľ, aby si prostredníctvom tohto stretnutia s ním vedeli zodpovedať takéto otázky. A tam je asi najideálnejšie, aby možno tí ľudia, ktorí hľadajú svoju nehnuteľnosť, začali, lebo niekedy sa stáva to, že ľudia chodia na obliadky týždne, mesiace, pokiaľ nájdu svoju vysnívanú nehnuteľnosť a následne až potom začnú riešiť to financovanie prostredníctvom úveru. A tam môže nastať možno rozkol v tom, alebo také vytriezivenie do reality, že pri 80% financovaní napríklad to pokojne môže len splátka úveru vychádzať na 400, 500, 600 eur. A ak k tomu pripočítajú ešte mesačné náklady spojené s užívaním bytu, ktoré v dnešnej dobe sú bez problémov 200 eur, tak už to pre nich ekonomický zmysel nemusí dávať a budú sa skôr rozhliadať po niečom menšom, na čo reálne budú mať. Čiže odporúčam tam stále začínať stretnutím s finančným sprostredkovateľom. A čo v prípade, ak majú klienti nejaký právny problém alebo ktorý nevedia vyriešiť, vieš im poradiť aj s tým? Ak majú otázky týkajúce sa právneho poradenstva v oblasti nehnuteľnosti, tak ten taký základ ovládam aj ja. To znamená, ak chcú predávať nehnuteľnosť, ktorú nevlastnia dlhšie ako 5 rokov, alebo ak chcú prenajímať nehnuteľnosť, ja im viem povedať, aké sú ich povinnosti, ale všetko už také podrobnejšie alebo rôzne iné situácie, na ktoré je potrebné mať právne vzdelanie, ktoré ja samozrejme nemám, tak na to je tu spolupracujúca advokátska kancelária doktora Bolianovského, ktorí im vedia všetky odpovede na takéto otázky týkajúce sa právneho poradenstva v nehnuteľnostiach zodpovedať, čiže ich spojíme, dohodneme s nimi termín, no a oni už im všetko zodpovedia. Výborne, Maroš, super, ďakujem. Ešte nám pripomeň, kedy je Čaj o 5:00 s maklérom? Čaj o 5:00 je každú stredu od 17:00 do 18:30, čiže pokojne môžete prísť bez toho, aby ste si museli dohadovať termín. Ďakujeme. Ďakujeme. Ahojte.